pane, já bych chtěl vážený pedagogický sbor, milí spolužáci a hlavně vyprováci. Dovolte mi vás přivítat všetkých na tohto ročních imatrikulácii. Na začátek tu máme pro vás připravené vystoupení Simony a Romana Koralových. Privítajte ich veľkým potleskom. Celým pedagogickým sborom a staršou študentskou pospolitosťou sľubujeme. Poprosím všetkých prvákov, aby sa postavili. Sľubujeme pred týmto slávnostným zhromaždením, že pre školu budeme len potešení. Že pre školu budeme len potešení. Budeme sa učiť poctivo. Budeme sa učiť poctivo. Nielen ťaháky vyrábať. Tak, správny, že jak sa chovať. Na hodinách budeme počúvať. Aj keď budeš neskutočne unavený po ťažkej noci, nesmieš do školy zaspať. Zobudiť sa uprostred triedy, kde všetci na teba pozerajú, nie je príjemné. Nebudeš meškať. Je lepšie sa vyvarovať otvoreniu dverí počas hodiny. 20 párov očí, visiacich na teba, je strašné. Bez kávy ani na... Deň nezačneš bez toho, aby si nepohodil nejaké tie centy do automátu. Neexistuj. Na hodinách noč. Tvár sa, že tam nie si. Maj nabitý telefónny mobil. Nikdy nevieš, ako dlho bude trvať nudná hodina. Desiatu. Kedykoľvek, kdekoľvek. Nikdy nevieš, ktorému učiteľovi to nebude vadiť. Tak. Poďte to, poďte to, poďte to, hneď. Hneď. No. Ešte jednu. A teraz ho daj von. Dobre. Si bol? Thank you.
stane to. Počkáš na fotku? Děkáš za to. Na to toto stane, no? No, no, no. Víš, jako to funguje. Na pěstí a hlava. Medaila. Počkej, bubu. Dobre, dostaneš medailu. Na fotka ešte. Dobre. Takže začneme s prvou úlohou. Já poprosím, aby k nám přišla Martina Rysová, Judith Hurtová, Matouš Bartoš, Matouš Bielik a Marek Adamský. Jednu minutu na to, abyste si připravili minimálně dva vtipy. A potom ich budete čítať a budete mať citrónku v ústach. Viete, prečo Hitler nejazdí na bicykli? Lebo by mu preklad Ježišové kríže. Čo môžete povedať o tom Michalikovi ani nemanželke? Riadna brzda. A potom... obľúbené bezdomovecké porekadlo. Všade dobre. Viete, prečo šikma väža v Tise sa volá šikma? Má lepšie reflexie ako dvojičky. Je to bez stíhačky a jedno nestíhá. Rus, Američan a Slovák sa hádajú, kto má najlepšie vysledovacie zariadenia. Rus hovorí, že oni majú najlepších agentov a Slovák hovorí, my máme babky, ktoré sú na oknách. Super. Idú dve babky po pušti a my tam máte čiftu. Erik Strapko, Timotej Mališ a Dominika Boháčová. Máš ústami obkres, žiadne ruky. Budeš dvojica s Dominikou a vy ste spolu. Takže neviem, ktorý prvý si láhnete a potom sa vymeníte, ktorý ten, čo obkresluje, si zase láhne a ten druhý obkreslí. Tak si vyberte. Takže začíname. 3, 2, 1, štart. Počkajte na stanici stopky. Opačne. Takže 3, 2, 1, štart. Tak si šláčku na tvár, alebo vypiť citrónku, ako aj v prvej úlohe. A tí, čo prehrali, sú tí, to je
Michal Píš v druhom kole a v druhom kole Erik Krapučák. Takže vy dva, ja poďte sem. Či si môžeš tam dvoje kolko, už máš slobodno. Takže na kameru chlapci a... Kolko do seba. Ajajajajaj. Dobre chlapci, ďakujem, môžete si tam dať. Michal Píš, Dávid Švaral, Jozef Bodor, Jan Láslo, Jaroslav Domaník, Rastislav Imriš, Viktória Lachka, Dominika Škrenkelová. Takže musíte uchrániť balóny a ten, ktorému balón ostane ako posledný, tak vyhráva. Naša strana, túto, čo sú štyria, musia prebehnúť za vami, puknúť vám balón, rýchlo bežať naspäť, my im podáme balón a potom vy bežíte naspäť, im puknúť balón a naspäť. Start! OK, no, tak som to nerátal, ale to nie je to, čo som. Podľa mňa si bol posledný ty, Dávid, tak si poď pretrest. Vyber si číslo od 1 do 6. Vybral si trojku. Počkaj, ešte si nedávaj. Počkaj. Máš sliny, ty to potom prehodneš. Tak si mi koľko šlo? Úplne, no daj si, neboj sa. Ači je tam to fakt. Takže, koľko sa má? Jean Gwen, Martin Richňovský, Zuzana Katinová, Sofia Holá a Martina Máčajová. Holá je o tom, že vy si dáte pomaranče medzi kolená a máte prejsť nejakú dráhu. Dráha bude, že jeden sa postaví semo na zelenú čiaru z nás a druhý tam a musíte prejsť. S tým, že zoberiete si pomaranče. No. Takže poprosil by som prvákov, aby sa zoradili podľa tejto čiary, všetci. A to je poradu technikov a keď vám padne pomaranč, samozrejme vraciame sa naspäť a ideme o to. Takže 3, 2, 1, štart. Výherca má tomu, čo prehral, dať šláčku na tvár. Takže výherca to pozorňa. Michal Vendrický, Milan Kováč, Robí Beňadík a Jakub Vejs. Poďte ďalej, aby sme nezacápali šláčku. Ide o to, že vy si musíte zobrať do lyžičku, my vám dáme na ňu hrozno a musíte prejsť nejakú dráhu. Samozrejme, dráha bude zase zelená čiara. Nie, nie, do úst lyžičku. Po túto zelenú čiarku. Štart. Dobre, ty si bol výherca, ty si prehral. To je prvé kolo a teraz sa ideš druhé. Takže poďme ešte raz. 3, 2, 1, štart. Výborne, potlesk. Takže vidíte si číslo 1 do 6. Tiež širica, že tiež širica.
do seba. Môžete zapiť potom, teda. Vidíš, dám. Úlohový výťah, jablko z lavora pomocou hlavy úst. Takže nech sa ľudí, premiestnime sa sem. Jedná štát. Čo? Ja neviem. Hádam, ste sa bavili a možno sa ešte niekedy uvidíme.